100 sekundy ako o život. A vy máte v tejto chvíli šancu zabojovať o 33 eur, a to v našej presilovke. No najskôr sa musíte dovolať na naše audiotextové číslo 0988 600 700. A každý, kto počas majstrovstiev sveta vytočí toto číslo 0988 600 700, bude automaticky zaradený do žrebovania o hlavnú cenu, a to je 333 eur. Víťaza sa dozviete deň po šampionáte, teda 20. mája. Hrať presilovku môžu len osoby, ktoré dovršili 18 rokov. Máte to na pamäti, prosím vás. Pravidlá sú jasné, nálada výborná, tak navrhujem si ich zasúťažiť. Prvá otázka znie: ktorý český brankár zažil nečakanú premiéru na majstrovstvách sveta 2013? Po A Pavel Francouz, po B Alexander Salák, po C Petr Mrázek. Réžia mi dala pokyn, že máme volajúceho. Dobrý večer, komu želám? Haló. Dobrý večer, komu želám? Dobrý, tu je Miro z Trnavy. Miro z Trnavy, zdravím, moje rodné mesto. Takže dúfajme, že nesklamete a správne zodpoviete, ktorý český brankár zažil nečakanú premiéru na majstrovstvách sveta 2013. Pavel Francouz, Alexander Salák alebo po C Petr Mrázek. Za B Alexander Salák. Nie. O to viac ma to mrzí, že ste z Trnavy. Bohužiaľ, dúfam, že vás to neodradí a zavoláte znova. Opäť vás budem rada počuť. Tak čakám na ďalšieho volajúceho, ktorý dúfam, že správne zodpovie, a už aj máme ďalšieho súťažiaceho. Krásny večer, komu želám? A hneď vás poprosím, aby ste si stíšili svoj televízny príjimač, pretože potom sa dvakrát počujeme a o to sa to dlhšie naťahuje. Tak toto bude asi dlhšie trvať. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Vaše meno? Beatka. Beatka, tak správne mi zodpovedzte, prosím vás. Ktorý český brankár zažil nečakanú premiéru na majstrovstvách sveta 2013? Po A Pavel Francouz, po B Alexander Salák alebo po C Petr Mrázek? Po C Petr Mrázek. Žiaľ, mrzí ma to, ani táto odpoveď nie je správna. Dúfam, že ani vás to neodradí, Beatka, a zavoláte znova. Ešte sme tu až do konca šampionátu, takže budete mať veľa príležitostí. A do tretice dúfajme, že máme správneho volajúceho, ktorý správne zodpovie. Haló, pekný večer, komu? Pekný večer, Lojek Ivan. Ivan? Áno. Dobrý večer aj vám. Podľa vás teda, ktorý český brankár zažil nečakanú premiéru? Pavel Francouz, Alexander Salák alebo Petr Mrázek? Salák. Salák. B. Bohužiaľ, to tu už dnes odznelo. Musíte dávať asi väčší pozor. O to viac ma to mrzí, že takto nám to stroskotáva, ale máme ďalšieho. Prosím vás, už vy mi správne zodpovedzte. Kto je na linke? Dobrý večer. Michal z Popradu. Michal z Popradu. Krásny večer. Prosím vás, vy mi už zodpovedzte správne, ktorý český brankár zažil nečakanú premiéru? Pavel Francouz, Alexander Salák alebo Petr Mrázek? Pavel Francouz. Fantázia, blahoželám. Veľkú radosť ste mi urobili touto správnou odpoveďou. My vám posielame 33 eur. Užite si ich zdraví a zavolajte znova. My máme ďalšieho volajúceho, ktorému hneď prečítam otázku, ale najskôr mi povie jeho meno. Dobrý večer, komu? Palo Stržovský. Ešte raz prosím meno. Palo Stržovský. Dobrý večer. Tak, ideme hneď na druhú otázku. Ktorý zápas sa skončil ako prvý až po samostatných nájazdoch na tomto šampionáte? Po A bol to zápas Francúzsko-Rakúsko, po B Bielorusko-Slovinsko alebo po C Švajčiarsko-Kanada? No, je to po C. Správne, Švajčiarsko-Kanada. Bolo to až na 8. sériu samostatných nájazdov. Blahoželám, máte 33 eur, užite si ich zdraví a my máme... Nie, spadol z linky. Mrzí ma. Nie, spadol z linky. Mrzí ma to. Skúste to znova, budeme tu pre vás. 0988 600 700. Ale budeme tu pre vás až zajtra, pretože náš čas vypršal. Prajme vám krásny večer. Dovidenia.